No takže zjavne sa mi vypol záber pri nahrávaní kamery. Takže idem nahrávať ešte raz. No, to som už v podstate pri Bardejovskej Kalvárii. No a vlastne toto video natočím pre Silviu, ktorá mala včera meniny. Aha, bude to taký menší meninový darček pre Silviu, keďže včera sme chceli ísť na Kalváriu, ale vzhľadom na to, že bola veľká teplota, 33 až 36, tak sme to nestihli a už dneska tu samozrejme nie je, teda išla preč z Bardejova. No a preto je natočím výstup na Kalváriu v Bardejove ja. No a bude to taký oneskorený meninový darček pre Silviu. No, včera vlastne bolo super, bola tu na Bardejovskom jarmoku. Predpokladám, že prvýkrát v živote a dúfam, že neposledný. No, a toto už je vlastne posledná zákrúta na Kalváriu a vlastne aj posledné stúpanie. No, celkovo ten výstup trvá asi myslím okolo 15 minút, čiže nič náročné to nie je. Ono samozrejme je tu dobrá cesta, je tu vlastne aj asfalt, respektíve panely. No a toto je už vlastne Kalvária v Bardejove, tuto po ľavom boku. Keď sa na to pozrieme, urobíme si nejaké zábery. Takto vyzerá Kalvária z boku. No a tu ešte sa dá ísť nad Kalváriu aj ešte trochu do kopca. Takže ideme sa pozrieť aj sem. To je nejakých, ja neviem, 200 metrov asi už iba. No a tu vyzerá, že veľa ľudí asi tiež nebude. Tak je 6 hodín večer, 28. august 2023. No a zajtra je štátny sviatok, takže možno, že ľudia sú niekde už na dovolenke. No, pozrieme sa hore. No a to je vlastne lúka nad Bardejovskou Kalváriou. Tu je dobrý výhľad.
viac menej odtiaľ to je vidieť celý Bardejov. Ja si myslím, že na dnes stačí. No, respektíve takto ešte prejdem sem. No, takže Silvia, všetko najlepšie k meninám, ktoré si mala včera. A takto teda vyzerá ten malý kopec nad Kalváriou. Pod nami je vlastne Bardejov. Tu sú teda nejaké domčeky. Tu je celkom dobrý výhľad. No a takto dole, keď zídeme pomedzi tie stromy, tak tam je vlastne Kalvária. Tu je vidieť, že tu nikoho nie je. Je pravda, že sa trošku aj ochladzuje. Ale myslím si, že je to dobré. No a natočím teda ešte cestu nadol, keďže cesta hore sa asi nenatočila. Predpokladám, že kamera sa vypla z nejakého dôvodu, takže neviem teda, či sa to vypína samo alebo došla batéria, ale natočím teda ešte aj cestu nadol z Kalvárie do mesta. Uvidíme. Ono, cesta dole to je ozaj, že 10-15 minút maximum, takže nič dlhé to nebude. A určite je dobre sa takto prejsť po práci. Predsa, keď človek sedí celý deň, tak vychádzka je potrebná. No, takže schádzame a tu vlastne už vidíme Kalváriu cez tieto stromy. A toto je vlastne pohľad ako keby zozadu tej Kalvárie. Je to tu akože celkom pekné, ale ľudí je tu zatiaľ málo. Tak včera tu boli bardejovské jarmoky, tak je možné, že ľudia si dneska dali taký oddych. Alebo upratujú. No, takže ideme dole. No takže cestou k tej Kalvárii sú tu nejaké tieto kaplnky. Tu máme hneď prvá z nich. Takže tu si urobíme záber. Kaplnka číslo 14. No a ideme smerom dole, takže vôbec netuším, koľko bolo stúpanie alebo klesanie, ale hovorím, je to krátke, čiže rátam tak 10 minút až 15. No a vlastne z dĺžky videa to aj zistíme potom. Ono je to ozaj také, že úplne jednoduchá prechádzka. Ani by sa to nedalo nazvať turistika, keďže to trvá ozaj pár minút. Takže dalo by sa sem chodiť v podstate aj každý deň po práci. No a čo je dobré, že je to aj kus do kopca. Takže predsa len trochu iné ako ísť cez mesto. No tu máme kaplnku ďalšiu. Kaplnka číslo 11. Takže pri nej sa tiež pristavíme a pôjdeme ďalej. No. A ideme ďalej. Ako musím povedať, že toto je vlastne prvé video, čo natáčam. Prvé video na GoPro, prvé video na kameru. A je zaujímavé na tomto, že síce video možno natočím, ale ešte neviem teda, ako ho zostriham. Respektíve, kde ho nahrám, ako ho nahrám. No ale to sa... Ak sa to vyrieši, tak sa to vyrieši. Ak nie, no tak to video nikto neuvidí. No, schádzame dole, ešte teda spodný pohľad
Takže zo spodu vyzerá Kalvária asi nejako takto. Vôbec neviem, čo vidieť. A tu je vlastne cintorín. Takže tu je cintorín. A je tu nejaký veľký kríž. No a ideme dole, dole, dole. No a tu hneď pred nami je kaplnka ďalšia. Pozrieme sa na ňu zbližšia. No to je kaplnka číslo 9. A je tiež teda vyzdobená. No a viac menej ideme ešte dolu, kde vlastne za chvíľku budeme na konci tejto krátkej vychádzky na Kalváriu v Bardejove. Takže tu máme pred nami ďalšiu kaplnku. Ono začína sa trošku stmievať, predsa len blíži sa september a GoPro kamera tu nemá žiadne svetlo, takže neviem vôbec, čo tam bude vidieť. No a tu máme ďalšie dve kaplnky, také takzvanú dvojkaplnku 7 a 8. No takže pozrieme sa na kaplnku 7-8 a vlastne táto je dvojkaplnka, čiže je taká aj vlastne najväčšia. No a tu o pár metrov máme ďalšiu. Takže je tu viacej takýchto zaujímavých